Čo to tu máme? Krvný obraz v norme, jonogram v poriadku, oblička, pečeň, áno, kardioenzymy v poriadku, hemokoagulácia tiež v norme, no ale, ale toto, fú, podľa psychologických, empirických a lekárskych analýz a vďaka postrehom mojej novej sestričky mi vyšlo, že máte nábeh na kriminálnu činnosť. A práve preto sme na konzílium zavolali aj odborníkov. Pani Malíková, je pravda, čo dedukuje doktor Mišiak, že ste svoju priateľku otrávili očnými kvapkami s obsahom atropínu? Vymysleli ste si historku o čučoriedkach a ľuľkovci zlomocnom, aby sme vám na to neprišli. Ale to ste nepočítali s genialitou túto doktora Mišiaka, ktorý na základe vstupných informácií veľmi správne vydedukoval, že ste jej pravdepodobne na koláč nakvapkali kvapky s atropínom. Atropína. Chcela, aby som jej vrátila peniaze. Ale keby ste videli, aký nádherný mramorový pomník som si za ne dala urobiť. Ale ona len vráť a vráť a vráť. Úplne ma tým vyradila z konceptu. Počkajte. Vy sa teda priznávate, že ste ju chceli zabiť? No a čo? Bol to skvelý nápad. A vyšiel by, keby umrela mrchala koma. Má v banke 100 tisíc. A ja mám doma len 50. Ale aj tak sa škrobí o tých 5 smiešných litrov. Veď iní by najlepšej priateľke s radosťou prispeli. Iní by hlavne svojich najlepších priateľov nechceli otráviť. Pôjdeme? Bude taká dobrá, poď. Dovidenia. Prosím ťa, to sa ti ako podarilo? Pán doktor je skvelý. Má absolútne vynikajúce dedukčné a analytické schopnosti. Ja som teda vedela, že je fantastický diagnostik a teraz mi to v plnej miere dokázal. Wow, dobré. Necháte si ma? Ešte vám budem užitočná. Ešte uvidíme. Ale dobrá práca, sestrička.